Rok ubehol ako voda a tak uplynulý víkend na Zemplínskej šírave bojovala šestica krásnych dievčat v poradí už o 8. korunku a titul Miss Zemplínska šírava 2010. Finalisti súťaže Miss Zemplínska šírava 2010. Pre oblečení za fitnessku, korčuliarku či tenistku. V oblečení jednej známej športovej značky sa objavili finalistky počas prvého súťažného kola. Osviežením kolekcie boli prvky ako tenisová raketa, prilba, korčule či tenisky v rukách. Na pódium potom prišla tanečná skupina z Košíc Unostar. Tá predviedla skutočne perfektné ukážky majstrovského tanečného umenia. Dievčatá sa predstavili v dvoch kolekciách ďalšej známej módnej značky športovej a Elegance. Počas tej druhej prehliadky ich Richard Hergot aj trochu vyspovedal. Kým sa dievčatá v zákulisí pripravovali na ďalší vstup, prítomných zabával Peter Bič so svojou skupinou a nechýbala ani vzrušujúca ohňová show. Ako som už prezradila, na záver večera sa mohli tešiť predovšetkým páni. Prekvapením bolo, že dievčatá sa predviedli v plavkách nie raz, ako to už tradične býva, ale hneď dvakrát. Päťčlenná porota po krátkej prestávke dospela k verdiktu. Víťazku vyhlásila ešte stále úradujúca kráľovna krásy Mariana Luisa Palugová. 2010 získava Nevedela som to ozaj, že ktorá budem, fakt, lebo ja si myslím, že to bolo ťažké rozhodnutie. Boli sme všetky pekné súťažiace. Slová víťazky o neľahkom rozhodovaní potvrdil aj organizátor súťaže Peter Koterec. Tento ročník, ako každý, bol veľmi silný, takže bolo ťažké vyberať a do poslednej chvíle sme ani my nevedeli, kto vyhrá, čiže až tá porota, keď sa poskladali všetky hlasy, tak určila víťazku. Do poroty zasadla aj Lenka Kozmová, ktorá okrem iného realizuje fashion show aj pre známeho Fera Mikloška. Tentokrát pomohla pri organizácii tejto známej súťaže krásy. Mojou úlohou bolo zostaviť dievčatá, choreografie a vlastne riadiť backstage a celá produkcia. Vyvrcholení večera bola pre pozvaných hostí slávnostná recepcia, ľudová muzika a len pre divákov televízie Zemplín tu sú úsmevy a pozdrav troch najkrajších dievčat súťaže Miss Zemplínska šírava 2010.